Limbický otlačok alebo limbický otisk v českom jazyku. Je to vibračný zápis v našom mozgu, ktorý určuje, k čomu budeme v živote prirodzene inklinovať, akých partnerov si vyberať, aká práca nás bude baviť, aké vzťahy budeme neustále okolo seba kumulovať a vytvárať. Je to ohľadom stravy, je to ohľadom rytmu, je to čokoľvek, čo žijeme. Závisí od toho, aké vibrácie my ako bytosť prežívame v prenatálnom období, počas pôrodu, ako sa rodíme, tie prvé chvíle po pôrode je dôležité a samozrejme detstvo. Moje želanie je nakoniec, aby prírodzené prostredie, akokoľvek sa definuje, ktoré je blízke tej podstate života, bolo súčasťou toho každodenného rozhodovania sa každého z nás.